Svätá Katarína Sienská, bojovnička za múdrosť. Krátko predtým, ako v roku 1226 František zomrel, mal prorocké videnie. Tvrdil, že sa blíži deň, v ktorom cirkev zažije veľký rozkol a do jej radov vstúpi falošný pápež, odporujúci pravému pápežovi, a cirkev bude čeliť mnohým skúškam a trápeniu, tvrdil. Bude plná zmetku a nesvárov, bude trpieť duchovnými i pozemskými problémami. Dobrota v ľuďoch ochladne, zakorení sa v nich zloba a krutosť. Diabol nadobudne neobvyklú silu. Jeho proroctvo sa naplnilo v roku 1378, keď vypukol cirkevný rozkol, ktorý trval viac než 40 rokov, zapričinil nevyčisliteľné množstvo tragédií. Medzi duchovenstvom sa rozšírila korupcia a sexuálna amorálnosť, rehole znovu potrebovali prejsť reformou, laici sa prestali starať o otázky náboženstva, ich viera ochabla a morálka poľavila. Duchovný úpadok však ani zďaleka nebol jediným problémom, ktorý v 14. storočí trápil západnú Európu. Na začiatku storočia ľudí po celom starom kontinente sužoval hladomor spôsobený vysokou pôrodnosťou a zlou úrodou. Po ňom začal Európanov trápiť Čierny mor, nazývaný aj Čierna smrť. Nenápadne sa zakradal do všetkých kútov Európy, zničil tretinu populácie a úplne zdevastoval spoločnosť. Aby toho nebolo málo, v roku 1337 rozputali Anglicko a Francúzsko tzv. Storočnú vojnu, ktorá si vyžiadala ďalšie tisícky obetí. Situáciu najlepšie vystihli Františkové slova diabol nadobudne neobvyklú silu. Duchovná víťazka Katarína. V týchto pokrivených časoch Boh povolal pozoruhodnú ženu menom Katarína Benincasa, ktorá sa narodila v talianskom mieste Siena v roku 1347. Už v ranom dečenskom veku sa zaujímala len o Krista a stala sa laickou nasledovníčkou svätého Dominika. V mnohých ohľadoch ju môžeme považovať za najväčšiu duchovnú víťazku všetkých čias. Katarína prežila nespočetné hodiny v modlitbe, rozjímaní a askeze. Jej odmenou boli nesmierne výšky a mystické zážitky, do ktorých sa dostávala. Jej duchovné spisy sa stali inšpiráciou pre kresťanov všetkých generácií. Stala sa prvou ženou, ktorej sa podarilo získať titul učiteľka cirkvi. No ona bola viac než len mystickou učiteľkou. Jej osvietené rozhovory s Bohom a osobné víťazstvá nad démonmi ju nenechali ľahostajnou voči dianiu okolo. Táto neunávna mladá žena sa obetavo starala o chorých, väzňov, či dokonca o obete trpiace leprou, rakovinou a čiernym morom. Bola duchovnou oporou pre mnohé duše, ktoré si k nej prichádzali po radu, a zároveň sa stala jednou z najvplyvnejších žien kontinentu. Považovala za svoju povinnosť urovnávať politické a ozbrojené spory. Najväčším víťazstvom bol pre ňu mier. Katarína pre diabla predstavovala nebezpečnú protivničku. Blahoslavený Raymond z Capui, ktorý prvý spísal životopis tejto svetice, bol zároveň jej duchovným vodcom. Zozbieral vďaka spomienkam jej rodiny fakty o Katarininom detstve. Keď mala 7 rokov, zasvetila svoje panenstvo Kristovi. Zatiaľ sa však rozhodla nechať si toto tajomstvo pre seba, keďže rodina by preň nemala pochopenie. No dievča rástlo, až prišlo do veku, keď sa jej rodina začala obzerať po vhodnom ženichovi. Nebola to pre ňu ľahká situácia. Chcela síce poslúchať rodičov, no nikdy nepociťovala túžbu byť atraktívnou pre potenciálneho nápadníka. Raymond tvrdil, že diabol už vtedy pokúšal myšlienkami vzdať sa svojho predsavzatia. Nepriateľ ľudskej spásy však videl, že všetky jeho plány sú zbytočné.
S každým útokom sa Katarína viac utiekala k svojmu nebeskému snúbencovi, s každým útokom ho viac milovala. Preto Satan nastavil pascu jej vlastnom dome a snažil sa ju vrátiť do sveta pomocou rodičovského nátlaku. Diabol jej príbuzných presvedčil, že dievča sa stoj čo stoj musí vydať. Osvietená Katarína sa o to viac modlila, meditovala, podrobovala sa askeze. Vyhýbala sa mužskej spoločnosti a svojim správaním dávala všetkým najavo, že nemieni darovať svoje srdce zasvetené kráľovi kráľov žiadnemu smrteľníkovi. Rodičia skúšali čokoľvek, čo by dokázalo zlomiť jej odpor. Ale keď si Katarína ostrihala vlasy a zakryla hlavu, už to nemohli zniesť. Neve ju počastovali krutými slovami a ešte krutejším trestom. Povedali jej, že nebude mať pokoja, kým sa nevydá, a našli pre ňu poriadného mladého ženícha. Dokiaľ im odporovala, nútili ju robiť všetky domáce práce s nádejou, že lopota ju naplno zaneprázdni a nezostane jej čas na modlitbu. Prepustili dokonca svoju služku, namiesto ktorej teraz robila najšpinavšiu prácu Katarína. Diabol si myslel, že vďaka tejto taktike sa mu konečne podarí Katarínu poraziť. Opäť však prehral. Mladá žena sa nedala na ústup. Naopak, s pomocou Božieho milosrdenstva sa stala ešte silnejšou. Duch Svätý jej poradil, ako si v duši postaviť malú komórku, ktorú už nikdy neopustila, a bola jej spoľahlivým útočiskom v časoch, keď musela čeliť vonkajším útokom. Ako povedal náš Pán, Božie kráľovstvo je medzi vami. Jej rodičia sa nakoniec vzdali svojho úsilia a zmierili sa s tým, že dievča patrí jedine Kristovi. Keď už však matka pristihla pri vykonávaní rôznych prísnych podob seba umrtvovania, bola zrozená. To bolo podnetom pre starého hada, ktorý začal na mladú ženu útočiť prostredníctvom matky. Tá sa snažila všetkými silami predísť dcérinmu pokániu. Raymond hovorí, že pre diabla nebolo ťažké matku pokúšať. Milovala totiž dcérino telo viacej než jej dušu. Katarine sa napriek tomu podarilo nepodľahnúť. Dokázala si ctiť rodičov i zostať vernou Bohu. Počase sa aj matka zmierila s Božím plánom, ktorý mal s jej dcérou, a vďaka vytrvalosti svetice nepriateľ jej duše opäť prehral. Diabol sa aj tak nevzdal. Keď sa Katarína rozhodla dodržiavať ešte prísnejšie pokanie, našiel si iný spôsob nátlaku. Blahoslavený Raymond ho opisuje následovne. Starý had videl, ako mladá Katarína rastie v dokonalosti. Zľakol sa, keď si uvedomil, koľko duší bude spasených spolu s ňou. Zhrozil sa, keď si predstavil, akými cnostiami a učením by mohla slúžiť cirkvi. S pekelnou zákernosťou sa ju silou mocou snažil zviesť z cesty. Aj keď milosrdný Boh dovolil, aby na ňu diabol útočil, urobil to preto, lebo vedel, že s každým útokom bude jeho nevesta rásť vo svetosti. Dal jej predsa do boja výnimočné zbranie, vďaka ktorým vyťažila z vojny ešte viac než spokoja a mieru. Pravou zbraňou ju obdaroval, keď ho prosila o statočnosť. Prehovoril ku Kataríne takto. Cerenka, ak sa tužíš stať statočnou, musíš nasledovať môj príklad. Keby som chcel, mohol by som Satana zastaviť svojou božskou mocou, ale ja chcem, aby si si zo mňa vzala príklad a porazila ho pomocou kríža. A chceš byť nebojacnou pred tvárou nepriateľa, pozdvihni svoj kríž, ktorým ho porazíš. Vary si nepočula rozprávať môjho apoštola o tom, ako som kráčal s radosťou naproti krutej a zahambujúcej smrti. Rozhodni sa teda pre skúšky a trápenia. Sná sa ich nielen trpezlivo znášať, no chop sa ich s radosťou. Len potom, keď ju král neba i zeme poriadne vyzbrojil, dovolil nepriateľovi približiť sa k nej a napadnúť ju. Démoni na ňu zaútočili, z každej strany neúnavne sa ju snažili poraziť. Začali ju ponižujúco pokúšať, fantáziami otravovať vo dne a v noci. Prizrakmi znesvecovali jej oči i uši, mučili ju tisícorakými spôsobmi. Katarínou odpovedou bolo len to,
že zdvojnásobila seba umrtvovanie, neprestane predlžovala večerné modlitby a si napokon úplne zakázala spať. Nepriateľ na ňu aj tak ďalej tlačil. Démoni sa jej zjavovali ako ľudia, ktorí ju ľutovali a snažili sa jej dohovoriť. Úbožiatko, prečo sa tak trýzniš? Aký to má význam? Na čo sa toľko ty kajáš? Naozaj si myslíš, že to vydržíš? Veď si zničíš zdravie a nakoniec sa z teba stane obyčajná samovrahyňa. Prestan s tým bláznostom skôr, nech sa z teba stane obeť. Ešte stále si stíhaš užiť život. Si mladá, tvoje telo sa rýchlo zotaví. Túžiš oslavovať Boha, ale vari nevieš, že sveticami sa stali aj vydaté ženy. Sára, Rebeka, Lea, Ráchel. Nebuď nerozvážna a vzdaj sa života, v ktorom aj tak nevytrváš. Katarína znovu odpovedala modlitbou a slovami: Verím jedine Bohu, nie sebe. Inej reakcie sa démoni nedočkali. Jej brnením bola pokora. Katarínim pravidlom bolo, že počas pokúšania s nepriateľom nikdy nediskutovala. Nebezpečný súper ako on totiž dokáže človeka veľmi ľahko oklamať. Satan sa na svoje rafinované argumenty nemohol spoľahnuť a preto sa uchýlil k inej taktike. Démoni začali mladú ženu prenasledovať revom. Musela neustále počúvať ich ohavný koncert. Neunikla prízrakom, ani keď zavrela oči a zapchala si uši. Aby toho nebolo málo, vyzeralo to už, že jej nebeský snúbenec ju opustil a nechal v útrapách úplne samú. Katarína sa ponorila do hlbokého smútku, no ani napriek tomu sa nevzdávala a pokračovala v pokání. Pokorou sa jej podarilo pokoriť pána temnoty. Počas trápení vraj bola jej izba preplnená nečistými duchmi, preto radšej trávila všetok čas v kostole. Pekelné múky ju tam menej trápili. Najväčší súboj jej života trval niekoľko dní. Raz, keď bola v kostole porušená do modlitby, uzrela lúč svetla. Dušou jej prenikol Duch Svätý a pripomenul jej, ako prosila Boha o odvahu a aké jej dal vtedy pokyny. I hneď si na to spomenula a uvedomila si príčinu príšerného pokušenia. Nadobudla nové odhodlanie znášať ho s ostatočnosťou dovtedy, dokým to bude vyžadovať jej ženích. V tom je jeden zlý duch zákernejší než ostatný, povedal: Úbožiatko, aké súženia musíš ty znášať? Vari to vytržíš po zvyšok života? Budeme ťa mučiť do smrti, až kým nás nezačneš poslúchať. Katarína si však dobre pamätala na radu, ktorú dostala, a odvetila: Ja som si vybrala toto utrpenie. Je mojou potechou. Nielenže pre mňa nebude ťažkým podstupovať vaše útoky, ale bude pre mňa slasťou vydržať ich z lásky k Ježišovi tak dlho, ako si to on bude prijať. V tej chvíli démoni zutekali s nevyslovnou hanbou a miestnosť zaplavilo oslepujúce svetlo, ktoré Katarínu naplnilo nebeským jasom. V strede lúčov uvidela Ježiša Krista. Zjavil sa jej na kríži, otvárajúc nebeské brány svojou presvetou krvou. Katarína, dcérenka, povedal, len si predstav, ako som ja trpel za teba, a už nikdy pre teba nebude ťažké trpieť za mňa. Potom ju veselším tónom pochválil za to, aké prenádherné víťazstvo sa jej podarilo dosiahnuť. Napriek slovám pozbudenia bola jej reakcia rovnaká ako reakcia svätého Antona pred mnohými rokmi. Pane, kde si bol, keď sa moje srdce trápilo? Bol som s tebou v tvojom srdci. Pane, ty si večná pravda, pokorne sa skláňam pred tvojou vznešenosťou. Ale ako môžem veriť, že si bol v mojom srdci, keď bolo plné odporných myšlienok?
Spôsobovali ti tie myšlienky a pokušenia radosť alebo bolesť? Spôsobovali mi neuveriteľnú bolesť a smútok. Bola si smutná a trpela si práve preto, že si ma nosila v srdci. Ak by ma v ňom nebolo, ohavnosti by ho úplne pohltili a ty by si cítila potešenie. No so mnou v srdci si k ním cítila len odpor. Túžila si, aby zmizli, aby ťa nedesili. No nepodarilo sa to pre smútok, ktorý ťa ťažil. Pôsobil som v tvojej duši, bránil som ťa pred nepriateľom. Bol som vnútri teba a dovolil som útoky, len preto, aby si sama dokázala, že si hodná spásy. Keď sa naplnil čas určený na súboj, poslal som ti lúče svetla, ktoré prenikli pekelnými tieňmi a temnota im viac nemohla vzdorovať. Zjavenie sa po týchto slovách stratilo, ale Katarína napriek tomu zostala pohrúžená do Ježišových slov. Zjavovala sa aj jej neskôr častých i dôverných rozhovoroch. Katarína sa neskôr stala dominikankou tretieho rádu a chýr o jej svetosti sa rýchlo šíril. Ľudia za ňou húfoch prichádzali, buď u nej hľadali radu, alebo šlo o zvedavcov, ktorí túžili vidieť zázrak. Posadnutých liečila modlitbou, niekedy ich dokonca dokázala oslobodiť jediným dotykom. Istý čas počas mierovej misie zdržiavala sa Katarína v pevnosti Roca de Orcia, kde ju prichylila grófka Bianchina. Do mesta zavítala skupina 12 mužov, nesúcich lanom zviazaného muža s putami na rukách i na nohách. Tvrdili, že je posadnutý a v zúrivosti už vážne ublížil niekoľkým ľuďom. Hrízol, či dokonca zubami trhal meso z každého, kto sa k nemu priblížil. Na radu ľudí sa zo svojej osady vydali do Roca de Orcia, aby ich priateľovi svetica pomohla. Nebola to však ľahká cesta, neustále kričal a reval, ešte aj vtedy, keď ho konečne zložili z pliec na námestí. Jeho hlas sa nepodobal hlasu človeka. Divoko gánil na okolo stojacich a snažil sa uhryznúť každého, kto sa čo i len na krok priblížil. Grófke sa dostalo do uši, že na námestí čakajú ľudia, ktorí prišli za mladou sveticou. Presvedčila ju, aby tam s ňou šla, ale nepriznala prečo. Katarína totiž vždy váhala, keď išlo o prípady posadnutosti. Asi nebola presvedčená o tom, že by dokázala náležite vykonávať službu exorcistu. Keď sa Katarína z prívodi grófky a takmer celého služobníctva objavila na námestí, posadnutý začal obludne revať a šialene sa zvíjať po zemi. Stoj čo stoj, chcel uniknúť z povrazov. Pohľad na muža vydesil celý dav, nevšak Katarínu. Obratila sa k svojej hostiteľke. Čo ten úbožiak vykonal, čo ho tak bezcitne zviazali? Pre lásku Božiu, pustite ho. Nevidíte, ako trpí? Drahí bratia, povedala 12 mužom, nepozerajte sa nečine na bolesť toho chudáka. Rozviažte ho a dajte mu najesť. Nevidím na ňom nič podozrivé. Ale páni, ozval sa jeden z nich. Zaútočila niekoľký ľudí a vážne ich poranil. Ale ak nám sľubíte, že sa nám nič nestane, urobíme, ako prikazujete. Katarína pristúpila k posadnutému a v mene Ježiša Krista démonovi nariadila, aby ho opustil. Muž sa v tej chvíli prestal metať a ostatní ho mohli v pokoji rozviazať. Pomôžte mu postaviť sa a nakrmte ho. Uvidíte, že keď bude najedený, stane sa z neho druhý človek, radila Katarína. Ako náhle ho postavili na nohy, hodil sa pred Katarínou na kolená. Požehnala ho znakom kríža. Vôbec si nepamätal, čo sa stalo a bol prekvapený, že nie je v svojej dedine.
Keď sa mu dali najesť, úplne uzdravený odišiel spolu so svojimi spoločníkmi domov. Zlí duchovia ho už nikdy netrápili. Katarína si na diablové útoky už tak zvykla, že si preň ho vymyslela prezývku. Volala ho Dlhoprstý, lebo s obľubou kradol ľudské duše. Blahoslavený Rajmon tvrdil, že starý had raz tak zúril pri pohľade na žatvu duši, ktorú Katarína zožala pre Boha, až ju od hnevu sotil do ohňa. Svedkami boli jej priatelia, ktorí zúfalo plakali, kričali a snažili sa ju vytiahnuť z plameňov. Ale Katarína si poradila aj sama. S úsmevom vyšla z plameňov bez jedinej popaleniny na tele či šatách. Nebojte sa, povedala im. To bol len taký starý, dlhoprstý. Jedného dňa, keď sa s priateľmi na Somarikovi vracala z Ríma do Sieny, neznáma sila ju zosedla zhodila do hlbokej rokliny. Jej družina ju však našla ležať na zemi, živú a zdravú. Ako z celej chuti sa smiala, povedala, že to len dlhoprstý fúkol. Postavila sa a skupina mohla pokračovať ceste, no o niečo ďalej na konci cestičky ju diabol znova zhodil z kopca. Katarína skončila hore značky v blate s oslom na bruchu. S vtipom sa však preniesla cez situáciu a utrusila uštipačnú poznámku. Ten osol mi veľmi príjemne zohrieva miesto, ktoré ma často pobolieva. Vtedy ale už členovia z prevodu trvali na tom, aby sa Katarína nevracala na oslý chrbát a radšej po zvyšok cesty kráčala popri ňom. Satanovi to vôbec nezabranilo v tom, aby ju ďalej sácala raz do jednej, raz do druhej strany. Keby ju spoločníci nepridržiavali, mnohokrát by spadla. Katarína sa po celý čas smiala a preukazovala nepriateľovi taký výsmech a neúctu, aké si zaslúžil. Posledné 2 roky svojho krátkeho života sa Katarína pohrúžila do smutku spôsobeného rozkolom, o ktorom prorokoval svätý František. Od roku 1309 do roku 1377 sa vystriedalo 7 pápežov. Všetci boli francúzskeho pôvodu, všetci podrobení francúzskej korune a všetci dali pred Rímom prednosť sídlu v Avignone. Mladá svetica sa stala nástrojom, ktorý posledného z nich presvedčil, aby sa vrátil do Ríma. No zatiaľ, čo sa Katarína tešila, že rímsky biskup žije opäť v Ríme, cirkev sa pod vplyvom 2 strán trhala na polovicu. Jedna podporovala Francúzsko, druhá Rím. Konflikt vyvrcholil tým, že v roku 1378 sa francúzskej kardináli oddelili od svojich bratov a zvolili si vlastného antipápeža. Katarínu táto správa veľmi zarmútila. Počas nasledujúcich mesiacov sa úpenlivo snažila nakloniť si plných svetských panovníkov na stranu pravého pápeža. V tom čase žila v Ríme v dome na ulici Via Chiara. Bola presvedčená, že sa ju tu démoni pomocou silných útokov snažia viac než inokedy odviesť od úmyslu navrátiť pápeža do Ríma. Tieto udalosti opísala v liste. Po nejakom čase ma začali ohrozovať démoni, snažili sa ma úplne otupiť. Boli rozúrení, lebo obyčajnému ľudskému červovi sa podarilo vytrhnúť z ich pekelných paprčí svetú cirkev, ktorú už dlho držali v hrsti. Moje utrpenia a bolesti boli také preukrutné, že som túžila doslova vyletieť zo študovne a čo najskôr sa ocitnúť v kostole. Postavila som sa, ale zrazu som znehybnela a nedokázala som urobiť ani krok. Oprela som sa o svojho duchovného syna Bardučia. Hneď ma však hodilo o zem. Ako som tam ležala, zdalo sa mi, že moja duša opustila telo. Raz sa mi už stalo čosi podobné. Keď som okusila slasť večného života a najvyššieho dobra spolu s nesmrteľnými dušami. Tentokrát to však bolo iné.
Jej telo zostalo bezvládne ležať a mladík si myslel, že je mŕtva. Myseľ jej však pracovala dokonale, preto začala prosiť Boha o pomoc. Nie len za seba, ale aj za cirkev. Zatiaľ sa okolo nej zhromaždili všetci priatelia v domnení, že umrela, ale Boh k nej prehovoril a uistil ju, že vypočuje jej modlitby. Útoky nečistých duchov sa zmiernili. Keď prišla k vedomiu, prenesli ju do izby, ktorej sa mala liečiť. Netušili však, že v srdci stále cítila úzkosť a súboj sa ešte neskončil. Démoni sa rozhodli nahovoriť jej, že je jedna z nich. Uvádza, keď ma niesli po schodoch, videla som, že v miestnosti boli sami démoni. Mali v úmysle opäť zaútočiť, tento raz tým najhrozostrašnejším spôsobom, aký som kedy zažila. Nahovárali mi, že to nie som ja, kto je v mojom tele, ale je to ktosi iný. Nečistý duch. S úprimnou nehou som volala o Božiu pomoc. Súboj pokračoval ešte ďalšie dva dni a noci. Útoky na myseľ polavili, avšak pekelné múky Súboj pokračoval ešte ďalšie dva dni a noci. Útoky na myseľ poľavili. Avšak pekelné múky na tele pokračovali. Našťastie sa jej na sviatok obetovania pána nakoniec podarilo zúčastniť svätej omše, na ktorej dostala správu z nebies, že jej modlitby boli úspešné. Skrze demonické triznenie si vytrpela toľko, koľko svätí mučeníci preliatím svojej krvi. Dúfala, že potom všetkom sa jej nakoniec podarí uzrieť vykúpenie Božieho ľudu. V zápiskoch z tých dní však priznáva, že jej život už visí na vlásku. Mala pravdu, ledva sa dožila nasledujúceho roku. Cítila sa byť vinou za cirkevnú schizmu a jej priebeh. Jedného dňa, bolo to v období Veľkého pôstu v roku 1380, odpadla v kostole a museli ju odniesť domov. Odvtedy až do smrti, ktorá už nebola ďaleko, bola paralyzovaná od pása dolu. 29. apríla sa pobrala do večnosti, ktorej ju čakala nebeská odmena. Zázraky sa diali aj po jej smrti medzi davom, ktorý jej ostatkom prišiel vzdať úctu a rozlúčiť sa s ňou pri smutočnom pochode. Zázraky boli dôkazom, že nakoniec vyhral boj s nepriateľom svojej duše. Jej hrdinský príklad, múdre učenie a mocná modlitba pomohli v boji zástupom ďalších bojovníkov, ktorí prišli po nej. Modlitba. Ale ak máte v srdci trpkú žiarlivosť a svári, potom sa nevychvaľujte a neľúhajte proti pravde. To nie je múdrosť, ktorá zostupuje zhora, ale pozemská, telesná, diabolská. Lebo kde je žiarlivosť a svári, tam je nepokoj a každé možné zlo. Múdrosť, ktorá je zhora, je predovšetkým cudná. Potom upokojujúca, skromná, zmierlivá. Plná milosrdenstva a dobrého ovocia. Nepochybujúca a bez pretvárky. Amen.